piatok to bolo na cestách v okrese Galanta naozaj rýchle. V priebehu pár hodín galantskí policajti namerali dvoch pretekárov, ktorí na vlastnej koži pocítili, že Black Friday na cestách neplatí. Prvú pokutu udelila polícia žene, ktorá letela cez Sládkovičovo rýchlosťou 98 km za hodinu. Svojou jazdou tak prekročila najvyššiu povolenú rýchlosť o 48 km za hodinu, za čo jej hrozí pokuta až do výšky 402 eur. Druhým pretekárom bol muž, ktorý podľa polície zabudol na pravidlá cestnej premávky a v obci Šintava prekročil rýchlosť o 65 km za hodinu, za čo si v schránke môže nájsť pozdrav v hodnote 600 eur.